Diváci, ktorí merali cestu do areálu netradičných športov, boli však sklamaní. Hostia síce dorazili, no stretnutie sa skončilo už v 8. minúte z dôvodu nespôsobilého terénu. Keďže my máme ihrisko prekryté iba z vrchu a tie bočné strany bohužiaľ nie sú dokončené, tak sa občas stane, že keď mrholí alebo prší a fúka z jednej strany, tak nám nafúka a celá tretina je mokrá. A keďže to je lešený betón a je na ne voda, tak sa vôbec na tom nedá hrať, to absolútne nespôsobilé a šmíka sa. Domáci sa snažili ihrisko vysušiť, no kvôli neustálemu mrholeniu to bolo nemožné. Ružinov teda ponúkol Žiline alternatívu, aby sa zápas odohral s hodinovým oneskorením na ihrisku v Petržalke. Keďže je hokejbal outdoorový šport, hráči sú na mokrý povrch zvyknutí. Oni nemali záujem ani o toto, čiže evidentne boli by radšej, keby vyhrali kontumačne, lebo v tej 7. minúte sme už vyhrávali 2-0, čiže bolo jasné asi, že dneska by sme ich porazili. Žilina je momentálne na tom tak, že je na dne tabulky a snaží sa chytiť každej slamky. Toto im celkom padlo vhod. Či už to bola od Žilinčanov nechuť hrať v nepriaznivom počasí spojená s vidinou ľahkých bodov alebo niečo iné, sa už nedozvieme. O osude zápasu sa rozhodne za zeleným stolom. Musí zasadať disciplinárna komisia Extraligy a musí rozhodnúť, čo sa bude diať ďalej, vlastne či sa bude pokračovať stretnutie, či na to skontumujú alebo niečo podobné. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.